Tak dnes v Dudinciach bola veľmi milá, slávnostná udalosť, keď sme tu v sobačnej miestnosti na Mestskom úrade v Dudinciach vítali do života našich nových občanov, ktorí sa narodili v tomto kalendárnom roku. Bolo to 14 novonarodených našich občanov, takže môžem len s potešením konštatovať, že v porovnaní s minulými rokmi je toto rekordné číslo a v porovnaní s minulým rokom v našom mestečku sa narodilo 14 nových obyvateľov, čo je o 4 detičky viac, ako to bolo napríklad v predchádzajúcom roku.